Prvi Dobanovski slovenski dom využívajú naplno. Čine je až 18 sekcií. V uplynulú sobotu Dobanovské ženy, ale aj členovia Slovenského kultúrno-osvetového spolku Šafárik zorganizovali priatky. V minulosti priatky začínali v jeseň, keď sa ukončili práce na poli a trvali po šiestu nedeľu pred Veľkou nocou. Dobanovské združenie žien zorganizovalo v Slovenskom dome priatky po šiesty krát. My máme tie malé priatky každú sobotu a posle sme si teraz narobili veľké, takže sme dočkali ženy z druhých osadov slovenských aj z našej okoliny. Toto sa nie tie priatky v tom čase, kedy by mali byť. Ale prosto sme si dali taký dátum, že by sme vás všetkých mohli privítať. Že by ste sa mohli tu s nami kamarátiť a my s vami. Pretože ste na všetké tie dátumy blokírali vy. Stále máte vaňa. Prišli nám ženy z Aradaču, z Kisaču, z Kovačici, z Vojlovici, z Petrovcu Bačkio, z Pađinje, z Boljoviec, z Belehradu, Batajnici, Surčinu, Stara Pazova. Priatky boli sprevádzané dvoma výstavami. Symbolickou výstavou 150 fotografií z minulosti Dobanoviec a výstavou Výšiviek. To je ponad 3500 starých fotografií dobanovských Slovákov. Prešiel som do archívu fotografa dobanovského Jana Litavského. Prakticky všetky tie negatívy sa teraz u mňa. Aj všetko sa to teraz skenuje a digitalizuje. Už veľkého kroku sa priprave je vlastne moja kniha, monografia, alebo už aj zbornik prác o Dobanovciach. Medzi tým každý deň prakticky veľa čo novo je. Tieto vaše priatky sú na voľaký spôsob špecifické. Vidím tu ženy aj v krojoch. Áno, to Dobanovce je miešano slovensko-srbsko, takže sme si my voľako zamysleli, my kroje nenosíme a náš spolok tanečný volí nosiť naše kroje, takže oni sa naveky voľavi obliekať do tých krojov. Aj ženi, ktorí prišli na priatke, lebo sa voľakedy krojach priatke održavali. Priatkarkám, ktoré sa zabávali a rovnako tak aj usilovne vyšívali, predstavili sa slovenskými ľudovkami mladistvé dobanovské spolkárky. Čo vyšívate? Opliecko. A to pazovské? Pazovské, šlofrok je to toka. To keď potom tu prišijeme ešte rebra, šňurčičku stiahneme, aj tak to je opliecko to toka, čo my nosíme takvo. No. A povedzte mi, toto je pre dievku alebo pre ženu opletko? Po, môže ešte aj pre mladšiu ženu, aj pre dievku, aj tak. Ja vyšívam na stelaž, voľa kedy sa to dávalo do špajzu, znamená do komore na stelaž, taká bola vyšivka. Ženy si to tak prestierali a potom dali horu papier a tam sa skladali dunsty. Aj teraz si to ešte kladiete do špajzu? No, položíme kviesto, ešte máme aj odrieva, teraz chceme aj novie, a to si chceme aj do spolku tak nainštalovať, aby sme to dali na ukážku našim mladším pokoleniam, aby videli, ako to bolo voľa kedy. Ostatné členky vyšívajú na tkanú látku, na starú tkanú látku, vyšívajú rôzne kvetové dezeny a z toho potom ušijeme tašky. Ale mňa zaujímajú tieto náušnice. Ženy vždy chceli byť pekné, už to boli výšivky, vyšívané oplecká, ketenie, sukne, ale aj náušnice v najnovšom čase, čiže aj skôr v histórii chceli nosiť. A čo je teraz aktuálne? Čo je aktuálne? Aktuálne sú náušnice napríklad z Murano skla, potom mám tu kúsky jablonického skla a tiež také Miyuki sklo, ono je podobné takým Swarovski kryštálikom, ale vlastne nie je to Swarovski, to sa iba podobá, ale je to dobrá zámena.
A čo si myslíte, že možno to s rokami sa tak vraciete do tej mladosti aj prostredníctvom tej výšivky? Čo by nie? Ešte zvlášť, keď vyšívame obleky pre mladie dievčence. Tak je to, ako keby sme boli, a kedy my boli mladí. A myslíte si, že možno aj mladí tak budú? A už za teraz nie, ale ako roky chodia, prichádzajú, tak vracajú sa aj oni tomu. Každý, kto má doma, kto si to zaštepí mu doma, príde na to. Hoci boli aj na vyšších školách, aj v meste žili, keď ostatnú prídu do toho. Pokračovanie relácie Dobrý večer Vojvodina na ľudovú nvotu. Pobaví vás Olivera Gabriniová.